Kde som? Čo to má znamenať? Čo? Hej, čo si? Čo si, babi? Hej, Videli ste ten blesk? Jaký blesk? Nerob to, že som nevidela. Videla si ten blesk? Hej, ty, šialená. Áno, blesk. Počkaj. Hej. Ty, zisti, čo je s ňou, čo je s ňou? To je ona, alebo... Hľadaj jej puls, nehýbej sa. Ježiš, hej. Ona je mŕtva. To ne. To ne, bože, kde sme? Ja som mala byť doma. Počkaj, ako sa voláš? Laura. Kto si? Nedotýkaj sa ma. Ja som Lena. Čo tu robíš? Nerob sa, že si nevidela ten blesk. Máš tu niečo? Urobila si to ty? Ja som, že blesk som nevidela. Nevidela som žiadny blesk. Počkaj, si slepá, alebo čo? Každý to videl, aj tento šialená. Kto som? Meno, odkiaľ si? Nie, kto som? Ježiš, ona je mŕtva. Hej, počkaj. Povedz mi, kto som, okamžite mi povedz, kto som. Ja neviem, čo tu robíš, neviem, čo tu robím ja. Počkaj, ako si sa tu ocitla? Išla som zo školy a išla som do obchodu, chcela som si kúpiť pero, lebo som vypísala v škole. Ja som si chcela kúpiť pero. Babi, ja tú babu poznám. Ja tú babu odnikiaľ poznám, ale neviem odkiaľ. Počkaj, tam bola taká obálka. Sklapni. Si šialená. Obálka. Ježiš, to není baba, Je to baba, poznám ju. Neviem ale odkiaľ. To není baba. Ja som to videla zblízka. Ježiš, to je hrozné. Čo je s ňou? Pozri sa na... To není baba. Obálka. Ja som videla obálku. Počkaj. Kto som? Povedz mi. Neviem. Som videla obálku. Tma? Hej. Počkaj, kde sa? Čo som?